Dobrá rada. Ak niečo podpisujete, dajte si veľký pozor. Na svoju ústretovosť doplatila istá pani z Rimavskej Soboty. Do firmy prišiel doble oblečený pán s požiadavkou, že si chce iba overiť, či má správne údaje o ich prevádzke. Tento muž prišiel do firmy a namieril si to rovno k zamestnancom. Hovoril po česky a tvrdil, že potrebuje len overiť platnosť údajov v reklamnom katalógu. Sadol si a len na otázky, či je platná naša adresa, e-mailová adresa, telefónne čísla som mu pritakávala. On si všetky tieto údaje prepisoval vlastne do tlačiva. Celé to netrvalo ani 10 minút. Dali jej podpísať a opečiatkovať tlačivá s overenými kontaktnými údajmi. Na kópii, ktorá jej zostala, však zrazu zbadala 690 €. Musel to dopísať následne až po podpise a opečiatkovaní tej objednávky, pretože 4-krát som podpisovala, opečiatkovala tú objednávku a určite by som si tú sumu tam bola všimla. To, že má na stole objednávku na inzerciu od firmy so sídlom v Hamburgu za stovky eur, ktorá je záväzná na 5 rokov, zistila za niekoľko sekúnd. Muž však z firmy s rýchlym krokom odišiel. Zamestnanec, ktorý bol uvedený do omylu, konal neoprávnene. Nemáme však v úmysle pristúpiť k takému radikálnemu riešeniu, ako je prepustenie. Firma okamžite poslala žiadosť o zrušenie objednávky. Obrátiť sa chcú aj na políciu. Z Rimavskej Soboty Beata Kováčová, televízia Markíza.